wellness bez doplatku, celých 360 dní v roku, 7 dní v týždni a vyčlenili sme na to tretinu našej prevádzkovej doby. To je od 10. do 14. Takže v tejto dobe si budú môcť všetci členovia klubu KV 360, ktorí sa zaregistrujú cez nocke.sk. To otvorenie tej registrácie je naplánované na 23.12. o 00:01. Jediná vec je symbolický administratívny poplatok 10 eur na rok. Myšlienka projektu vychádza z už skôr predstaveného konceptu, ktorého cieľom je prepojiť starostlivosť o fyzickú kondíciu a oddych do jedného uceleného priestoru. KV 360 vzniká v areáli Národného olympijského centra, ktoré prirodzene spája šport, fitness, wellness, masáže aj regeneračné služby do harmonického celku. Otvárame 3600 rezervácií a registrácií v podstate. To znamená, prvých 3600 registrovaných budeme musieť zastaviť v tej pilotnej fáze, aby sme dokázali pre začiatok to naozaj robiť kvalitne, zodpovedne a v rámci toho systému. Projekt KV 360 je určený pre každého, kto chce systematicky zlepšovať svoju kondíciu a regeneráciu bez zbytočných finančných bariér a výhovoriek. Dĺžky pobytu sú pre začiatok v rámci toho klubu KV 360 vo fitnesse 60 minút na cvičenie a 15 na pobyt v šatni. Dokonca sme pripravili aj wellness bez doplatku, čo znamená, že v prípade splnenia podmienok si vedia ľudia po cvičení zrelaxovať na dobu, ktorú si vyberú.